Pokus sa o štart tohto skútra a na Moto 50. Gold štart. Asi tak 0 stupňov. Pokúsime sa naštartovať. Uvidíme, či baterka žije. Včera som s ním vrčal dlho, takže by to mohlo chytať. Možno to bude. No, ale bicykel tu zavádza, všetko tu zavádza. Ej, kurva. Pridávať plyn, ešte všetko možno naraz. Sa nedá. Zapumpujeme. Trochu. Čo? Chytaj. Teď si vrčal už. Skoro. No zabrala baterka do prdele. A prčiť. On to vrčať chce a nechce. Nič, tu vás položím. A uvidíte aspoň štart. Baterka je už kálo. Musíme ísť na ručný pohon. Ale to sa podarí podľa mňa. Mračí to more. Či vrčí?
sú tie nízke voľnobehy na tých skútroch. A ide, vrčí zatiaľ. Také úplne najnižšie, ako môže byť. Zvané motor robí. Vedľa to stíha normálne. Vrčať, ale to sa rozbrnká. Rozvrčí, no. Ale toto chytlo. Ešte toto skúsime. Ale to vrčí. Je to síce po menšom kreši. Trošku väčšom kreši. Kia Sportage. Na zdviháku. Na 100 000 nalietano. Kúpili sme len kvôli tomu, že má dobrý motor. A prevodovku a všetko aj všetko funguje. Keby bola nižšie, tak by sa to dalo aj natočiť, ale dole bude. Ale všetko funguje. A keby ste chceli niektoré tieto hliníky, tak sú v dispozícii, lebo oco ich nechce. Dobre, no a my sa skúsime skúsiť toto naštartovať, ale cez takú baterku, čo je na záhrade, lebo co má zdrojí. A co by chcel vidieť takú baterku, lebo my to často posúvame, a ešte to 3 mesiace budem musieť jazdiť. To auto a potom sa budem tam meniť motor do druhej Kii, z tejto čiernej. Bytočne som kecal, no ale 14V píšu tieto baterky, že či budú mať, tieto 12V. A ja si myslím, že táto jediná by to mohla naštartovať. Skúsime aj tieto, aj tie, ale ja si myslím, že táto jediná by to mohla mať šancu, keď skúsim dobiť ju cez motorku. Lebo tam ten generátor veľmi rýchlo dobíja, takže by to mohlo ju nabiť. Dobre, uvidíme. A ja to skúsim odpojiť. Čaute. No, skúsime Kiu naštartovať. Sportage. No, ako som pripevnil baterku, hovno to tam drží. Dúfam, že na štart to aspoň neodpadne. Ale tam nejaký je. A je ho tam dosť. Ono to nechytlo. Ale nechýbalo málo podľa mňa. Skúsime kus plynom, alebo ja neviem. Nechytí. Nechytí. Mierne som to čakal, že to nechytne, asi.
Ale nerátal som. Ja som s tým nečakal, ale ani mierne som s tým nerátal, že by to nechytilo. No ale točilo to. Takže to až taký špatný nebylo. Že keby sa trochu nabila tá baterka, tak verím tomu, že by tento šíp frčal. Dobre, takže skúsime dobiť na skútri a uvidíme, že no pokus zo Starky Sportage trochu dobitou baterkou na skútri. Uvidíme, či to chytne. No, spadli kontakty. Nie, dobré. Bojí. Chytil. 8 balec. Zabil som na 13, netvrčí. Jak šíp? Jak šíp? Správny adept som našiel na nabíte baterky. Je. Oče malý ožil. No, že tie kontakty hovno držia, ale inakšie hitlo hneď. Vrči, vrči, jed. A bez modu nám tu svieti. Kde je toto? To sa nejak zapína. Ho, benzínu tam je na Mariu. On to no semalci. Nič, necháme ho zohrať na prevádzku teplotu 90 a zasnem ho potom. Aspoň baterku dobije. Čo tu píska? A tak teraz píska. To nemá asi vplyv na to. Toto ani neviem, jak sa zapína. To vypadá ako mŕtve. Nič to nerobí. Teplota stále nulová. Ale myši vreštia, hej? Také.
A teplota sa už dvíha. To je vidno, že to je benzín. Do tej kapoty. Piči. To idem odložiť tú 10 zatiaľ. No, pustím valiť. 2 liter, 104 kW. Už je asi zohriat. No, skúsime naštartovať znovu. Skuter. Sa väčší. Dobre, vrčal. A koniec, čauti. Asi baterku odpojím. Aby nezomrela. Keď kufor nedá zavrieť.